Jan Smrek, Hrůzy. Hodím se do vody a nevím o je hlbké. Hodím se do vášně a nevím, čo ma čaká. Zub zatnem do ovocia a ukáže se trpké. A hľadám priateľa a nájdem vlkolaka. Teda, čo robiť mám? Mám iba spať? Mám chrániť svoju dušu pred výchrami? Nie. Kto si trúfa umrieť, ten vie stať. Kto žiť sa nebojí, neumdrie pred hrôzami.